Takže čaute ľudia, vítam vás z mojho nového videa a dneska tu bude pokračovanie z hry Sea of Thieves. Nie je to úplne pokračovanie, lebo to není jakýby story mode, to proste ako si to spraviť story mode, ale stále neviem ako. Ale ja som zahral tutoriál, takže už začínam viac chápať tú hru. No, ale na toto videjko by som dal jednu vec, a to je to, že budeme hľadať poklady. Ja som už jedno videjko z toho robil, ale problém je v tom, že ja som stratil zvuk. Proste som si vymazal jak retardovaný môj zvuk. Keď pôjdeme tu, tak je tu taký, že quest board, čo znamená, že tu budú nejaké questy a blbosti. Takže ja som teraz v tejto oblasti, takže si zoberieme niečo stadiaľ tu. Tu sú tie kanóny, to je Devil's Roar a tu máme The Wilds. Ale ja by som chcel na nejaké krajšie miesto, než by som byť tu. Kraken's Fall Stash a The Crook Must Stash. OK, tu je to Kraken's Fall. O to nie je až tak ďaleko, takže tam môžeme ísť. Dobre, poďme sa vydať tam, takže to je tak vľavo, musíme sa vytočiť. A prišiel som ešte na jednu vec a to je to, že vy môžete otáčať týmto tu, aby ste išli rýchlejšie. Takže tam, kde fúka vietor, napríklad teraz fúka tam, tak proste otočím tam, aby som išiel rýchlejšie. No a potom ešte by som to mohol tak ukázať, som prišiel ešte na jednu vec a to je to, že plenky, čo sme v minulom videu hľadali, sú tu. Tu, Open Boat Barrel a tu sú plenky. Takže výborne. A ešte toto, čo som hľadal v minulom videu, čo boli kanóny a takéto veci, kde som, lebo som si to nevedel kde uložiť, tak som si to mal uložiť tu hore. Kamo, toto je nejak hrozne veľké. Čo to znamená vôbec takéto veci? No to nie je ono. Ale čo to vôbec znamená takú stratú loď? Neznamená to niečo? Lebo som hrozne tu chcel objavovať príbeh. Ja musím na YouTube vyhľadať, že ako vám prísť na ten príbeh. A proste budeme pribehovať. Budeme proste robiť story mode, bo akože mne zaujíma len tak hľadať poklady. To je akože to srandom, ale story mode bude zaujímavejší a všetko toto aj pre vás. Toto už asi pred nami je tam. A nevyzerá to veľmi friendly, ale počkaj, dáme si tu. Ja som retard. Ja som si fakt mohol proste zabudnúť mapu toho pokladu, kámo. Dobre, nevadí, vracíme sa naspäť. Dobre, takže nebudeme teraz blbo si robiť, zoberieme tú mapu a ako to bola? To bola The Krakens, ne? Toto tu, áno. OK, dobre, takže máme tú mapu konečne, kámo, a to ostrov je hrozne cool. Čo to znamená? Nie je tam akurát The Devil's Roar. Takže moja loď je teraz tamto. A ja som na pravej strane. Takže malo byť tu. Ale niečo tu je. Fort of the Damned. A to loď tiež niečo znamená. Nie, to je asi len pre... Neviem, kam vôbec ja týto hre... Musím si to pohľadávať všetky boje, akože idem. Dobre, už sa blížime. Takže už poďme radšej kolidovať loď. Myslíš, že raz som tomu už bol? Niečo mi hovor? To je ten ostrov, kámo? Počkaj, kde som už išiel raz hľadať poklad? Nie, to nie je on, to je iný. Je tam nejaký príchod, počkaj, ja som teraz z takej strany by som mal prísť k tomu ostrovu. K tomu ostrovu som mal prísť tak z tej druhej, takže ak máš stadiaľ ten horajšok, takže tu niekde by som mal prísť, tam a ďal. Tak, ok, sme tu. Kraken's Fall. Ok. Oh shit. Čo to je? To nevyzerá friendly. Ale netrafil ma tak v pohode. Chlapci, ale akože kľud, hej. Ešte by som mi tak mohol... Čo robím? To nestihnem. Fuck. To bude boleť. Pôjde všetko? V pohode. Kámo. Oh shit. Fuck. Bolo toto už? Toto zase bolo. Nebolo. A ideme hľadať mapu. Môžem sa? Díky. Takže, my sme prišli z tejto strany. Môžeš prestať si retard? Kámo, fakt mi prestane ten typek. Ja ho idem zabiť, kámo. Ja ho proste idem tak zničiť. Prestaň mi strieľať do mojej lode. Keď sa k nemu dostanem, tak to už bude... Strieľam ešte do tej lode? Už si prestal, ale ho idem zabiť tak. Tam je, hej. Už idem po teba asi, kámoško, priprav sa. Do mojej lode bude strieľať, kámo. Ani trafiť sa nevie. Si už primitívny. No poď, tu som. Dobím lopatou. Poď. No poď. Už si taký frajer, ne? Dobre, tak to je mali vybavené. Moja loď v pohode? Kámo, on mi fakt netrafil v pohode, ne? Počkaj, takže ja si keď som išiel tam a doľava. Takže áno, tam som prišiel. Tu je tá veľká tota. A jak ten špic ukazuje tam, ne. Tam by to malo byť. Yes sir, tam presne. OK, možno nejak tak bezpečne, to asi nespadne tak bezpečnejšie celé. Dobre, poďme radšej normálne. Kamo, keď sa tam spavne ďalší, tak by ma nervy. To by si mohol prežiť, ne? Yes, pohoda. Zoberme česku, vypadneme. A ja viem, že tu je viac tých cestiek, takže asi pobereme všetky už. Čo už. Kde to bolo? Tu to bolo, ne? Dobre, takže dáme si ešte raz mapu. Tu je skôr tak vpravo, takže tu tak ne. Yes, mám ju. To je ona.
fakt je ona, kámo. To je kanobel, kámo. Ja nechcem nič hytiť, ale kámo, kanobel bude hovno. Nie. Čakaj. Teba zabijem. Nego stredol. Čo s tebou, kámoško? A dobre. Dobre, chill. Dobre, teraz dáme toto. Nie toto, ale toto. A je to v takomto údolí ešte čestka, takže toto si krásne zoberieme. Tak. Možno to predám, takže keď to predám, tak bude dobré, a keď nie, tak nebude. Dobre, takže máme prvú čestku, ktorá neviem, či na mňa niečo bude, ale možno hej. Dobre, dáme to tu hore. Dobre, tak teraz potrebujeme sa dostať do takého údolia, ako som hovoril. A tam by to malo byť ľahké nájsť čestku, potom zaparkujem tú loď, otočím to a budeme. Dobre, toto už spomalíme, potom sme tam. Je stojí už tu, ok, dobre. Takže to tak stočíme, ale to sa tam asi veľmi nedostanem loďou, ne? Aha, nie, to sa tam nedá dostať loďou. Dobre, tak nevadí, tak si zaparkujem tak hore niekde. No ne hore, ale to tak predtým. Tu si to parkneme, tu po loďkách, to stačí. Čo je tu? To smiem zobrať? Aj, môžem. Ty si v pohode? Čo tu robíš na takom ostrove? Dobre, tak máme tu kulčistku, to si zoberieme. Ale poďme ešte nájsť ten vo vode si kámo, čo si kúpiš. Tu by to malo byť, pozrej. Počkaj, tu. Tak. Tu niekde. Dobre, to nebolo. Tu. 6.5 hours later. Dobre, takže kúsok som toho vykopal, ale stále som si našiel, kámo. Kde to je, kámo? Tu je to v strede presne toho? Ne. Fakt. Kámo. Počkaj, kámo, na to musím prísť. 6.5 hours later. Ok, už tu jedu tí príšery, takže ja som na to asi vykašľam, kámo. Pozrite, čo som vykopal. Takže to akože to nemám celý deň, berem toto im to preč. Takže ideme teraz úplne na druhú stranu ostrova sa mi tak by mali ísť. Zatoč mi to. Tam niečo je. Masku, to bude boleť, fakt. Áno, tak, tu zostávame. Čo je tam? What the fuck? Dobre, takže to sme tu. Takže toto by malo byť niekde približne. Ideme tu je ten koniec, takže poďme niekde tu tak ďalej kúsok. Tu by to malo byť niekde, tu by to taký cieľ, áno. Tu by mali ísť dole a tu niekde. Tu sme tu, je ten taký kop, alebo to nie je tu? Nie, je to ďalej niekde. Tu? Yes, to je tu. To nie je tráva, je tam tráva. To je niekde inde, to je, ja som až tu, počkaj, hej. Počkaj, to je nižšie? Yes, hej, tu, lebo to ideš hneď tu od štartu. A tu ide hore. Potom to tu, takže tu by to malo byť. Alebo ne? Tamten som dal na prvú kam a teraz čo? Tam je len jeden kameň okolo toho. Ty kokos. Fuj, nie ty. Kamo, možno to tak takto. Dobre, to je tu. Môžeš ma nechať na pokoji? Kamo, keď tak sa... Poď. Čo robí ten typek? Takže tu. Tu je to. Mám to. Ja si mám ten typek toto. Pick up. Dobre, mám všetko hotové, padame od toho ostrova. Ideme preč, nikdy sa tu nevracame, koniec. Toto bolo hrozné. OK, dobre, takže to je zmali. Zatiaľ potrebujem nájsť ten outpost. Môžeme ísť tam, alebo môžeme sa úplne vrátiť. Poďme naspäť na ten outpost. Ideme. Takže počkaj, tam vľavo tak ostra potom. No to mám pravdu, že to tak funguje. Keď vľavo, počkaj, takže ja mám vľavo od lode. A je to asi toto tu, jak som hovoril, Fort of the Damned. Neviem, to by som už také veci pozeral na mocnom parte. Kde je ten ostrov? Lebo tu nevidno kam to je, malá predo mnou plná. Takže to je on? Nie, to nie je on, to bude nejaký iný. Čo to ešte je také na tej mape? To je to viac také friendly, takže toto zaujímavé nebude, lebo tam kde je niečo friendly, tak to nie je zaujímavé, ale tu je niečo, pozerajte, napríklad Molten Sands, takéto veci. Ale to je akurát ten Devil's Roar, to znamená, že tam budú dosť také kanony a tam to proste nebude friendly, tam bude všetko proste chcieť na teba útočiť, more, prasa na teba bude útočiť. Dobre, takže toto, počkaj, ja to môžem otvoriť, ne? Čakaj. Open. OK, a to čo som mohol otvoriť? Aha, to som reálne jedine čo našiel toto. A to ešte som nebol ani kamo v zemi to nebolo ani. Dobre, už sa blížime. Ja si myslím, že naša výprava akože nebola až taká úspešná, ale môže byť, aspoň tá čestka, lebo mne stojí, že tá čestka už bude mať dosť veľa. Že dosť veľa mi za ňu zaplatia. Lebo však pozeraj na ňu, kamo, aká pozlatená je cena. Čo? Ja, to je ten outpost, OK. Oh shit. Rýchle. Ne, dobre, chill. Dobre, takže začneme asi s touto čistkou. Vieš, a na tú poslednú najlepšiu čistku si necháme nakoniec. Takže môžeme vôbec predať. Napríklad, keby som išiel po tebe tu. Povieš mi, že sell, niekde inde.
A však som na outposte, kam. Čo? No, tebe to skúsim predať, ty budeš to chcieť určite, ne? Take it to an outpost, však som, ne? 6.5 hours later. OK, dobre, kašlem na to, ideme rovno predať tie čestky. To necháme tu, kašlem na to, nechcem to už ani. No a toto bude zaujímavé, lebo toto máš toto pre peniaze. To by mal byť, hej, tu je, OK, dobre, chill. A tebe to predám, pozrieť. Boom. Aha, to mám tak málo. Jaj, taký scam som dostal. A som to dobe dostal aspoň 2000. OK, nevadí, ľudia, dobre, keď sa vám toto video páčilo, dajte na ňo like, budem rád, keď mi dáte odber a napíšte mi nejaké tipy, čo mám robiť. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Čaute.